Je 11.00 a mňa delí necelých 7 hodín od toho, než tu bude pobehovať malé šteniatko. Psíka, ktorého sme si vybrali, je Labrador a bude sa volať Atos. Má teraz okolo 8-9 týždňov, takže ešte úplne bábetko a budeme si musieť zvykať my na ňo a on na nás, pretože akurát odchádza od mamičky. Šteniatko sme chceli z toho dôvodu, že veľa dní trávim doma a niekedy som sama a dosť mi to lezie na psychiku. Tak sme si povedali, že si zoberieme šteniatko, ktoré Janko už strašne dlho chcel, ja som to proste chcela, že od vždycky. A povedali sme si, že to bude dobré riešenie tej mojej samoty, ale zároveň sme chceli proste spoločníka, s ktorým môžeme chodiť von na prechádzky, na túry, taký, čo proste bude rád s nami a bude nás ľúbiť a my môžeme ľúbiť jeho. A rozhodli sme sa zobrať psíka s papiermi. Psíka, ktorý je od pravej chovateľky, ktorá si dáva záležať na tom, kto sú jej psi, ako sa o nich stará a videli sme ich výbeh, videli sme ich psov, videli sme presne to, ako sa k ním správa, videli sme, aký majú zdravotný stav a všetko. Takže aj keď to nebol lacný pes, tak veríme, že tu bude všetko v poriadku a že sme si vybrali správne. Pani chovateľku sme navštívili dokopy dvakrát. Prvýkrát, keď sme si išli vybrať šteniatko a druhýkrát, keď sme si išli potvrdiť, že to šteniatko, ktoré sme si vybrali, je pre nás to správne. Ona nám sama hovorila, že ja vás odhadujem podľa toho, čo ste mi povedali, akého psa chcete, na to zelené šteniatko, šteniatko so zeleným obojkom. A my sme prišli a ja som s ním cítila absolútne spojenie hneď od začiatku. Janko trošku menej, on si naozaj prezeral každého toho psíka, ktorý tam bol. A nakoniec sme sa ale zhodli na tej druhej návšteve, že to určite bude ten náš so zeleným obojkom. No a teraz už iba odpočítavam hodiny do 4, kedy vyrazíme z domu. A o 5 už budeme držať v rukách naše šteniatko. Strašne sa teším. Sme zbalení a vyrážame. Šteniatko sme brali z Nitry, preto to bola trošku dlhšia cesta, ale užili sme si ju. Na mieste sme s pani chovateľkou prehodili pár slov, ona sa rozplakala, keď púšťala šteniatko a nasadli sme do auta s našim malým Atoskom. Bol veľmi pokojný, až príliš, ale podľa jeho dýchania sme zistili, že je aj veľmi, veľmi nervózny. Nakoniec však zaspinkal a takto krásne chrupkal celú cestu domov. Doma sme ho zoznámili s prostredím pred našim domom, aby videl, ako to tam vyzerá, trávičky sa mu páčili najviac. Ale nakoľko bol ostýchavý, tak veľa sme toho neprešli. Bol však neskutočne zlatý a vybudovali sme si hneď prvý deň taký krásny vzťah, keďže nám nezaspinkal a bral ma ako bezpečného človeka, za čo som bola veľmi rada. Nechal sa hladkať, nechal sa mojkať a nemal absolútne žiadny problém. Dokonca sme s Jankom zistili, že je trošku lenivý, ale keď mu ponúkol granulku a privolal ho k sebe, Atosko prišiel a automaticky si sadol, za čo sme boli neskutočne vďační. Dali sme mu napiť ešte trošku vodičky a prechádzali sa s ním po celej ulici. Na vodítko si ešte stále zvykal. Potom sme ho ale uložili do klietky, kde začal spoznávať okolie a nakoniec sa v nej celkom usalašil. Ďalej sme ho chceli vyčerpať, aby pekne zaspinkal, a tak sme sa s ním začali hrať a on bol hneď živší. Pri pití vody nás prekvapil touto labkou, ktorú tam stále dával, čo sa naučilo súrodnicou, a potom krásne zaspinkal a preniesli sme ho do klietky, kde sa má cítiť bezpečne. Je 6.35, ďalší deň ráno. Noc bola veľmi búrlivá. Janko spal, že aj 3 hodiny, lebo s ním spal vo obývačke. Akurát Atosko sedí, leží a premýšľa nad životom a ho už sa postavil. Strašne rád sedí a leží. A viem, že vyzerám ako neupravená ženská, ale to je preto, že som. Atosko! Atos! Čumajko! Čumaj! Ideme si ešte pobežkať? Áno? Atosko sa ešte nenaučil chodiť, takže poď, poď ideme, a on ide takto do nôh, krížom pred moju cestu, hen. Ja sa musím otočiť, žužla aj vodítko samozrejme, a ide zase krížom. Atosko! Tým, že ešte je dosť ostýchavý a prvý deň je vlastne bez nami. Prvý za to 4 hodiny, tak ešte ho musíme trošku ťahať, aby išiel tam, kam chceme. Cíkaš? Cíkaš? Dobrý, Atosko! Koľkokrát ho vyťahnem z klietky, tak toľkokrát, keď vyhrá nejakú hračku, tak sa vrátiš sám do klietky. Však? Dobre, Mojko.
druhá prechádzka dňa. Janko dospával a Atos dospával tiež. Pravdepodobne sa v noci vyčerpali. Takže, ale syna v kuse spí, takže... Čak, budeme v kuse spať? Áno, trávička, pekná. Atosko práve zaspal na balkóne, keďže som tam bola s ním. Potom, ak som ho vyšla, tak tam spínka ďalej. Bubušo, kam ideme? Čo? K pani doktorke? Zverolekárke? Áno. Tešíš sa? No. Netušíš, čo to je však. Dajú ti pamusok, neboj sa. Áno, dobre bude. Teraz spínka. U pani zverolekárky bol Atosko neskutočne pokojný, dal si so sebou robiť všetko možné, skontrolovali mu uška a nakoniec zostal ešte aj piškotík. Pokrstil im trávniček a boli sme hotoví. Veterinára sme zvládli, však ideme chrátiť. Však? Lebo už aj tu. Takže aký bol prvý a druhý deň za to som... Úplne nádherný. Ja som sa do neho zamilovala. Bola som do neho zamilovaná už aj predtým, ale teraz to je proste pravá láska. A neviem sa dočkať, čo z neho vyrastie, aký krásny veľký pes, ktorý bude ľúbiť nás a my budeme ľúbiť jeho. A ak si psíčkar a máš pre nás nejaké rady, napíš ich do komentára. Zatiaľ, čaute.